Ahojte, viete, čo je to Erta Ale? Ak nie, tak pozorne počúvajte. Erta Ale je aktívny štítový vulkán, známy predovšetkým svojim neustále aktívnym lávovým jazerom. Toto jazero je jedno z najdlhšie existujúcich na svete s nepretržitou aktivitou od roku 1967 a možno aj od roku 1906. Názov Erta Ale v miestnom jazyku Afar znamená dymiaca hora. Vulkán sa nachádza v severovýchodnej Etiópii v Danakrinskej depresii, jednej z najteplejších a najnehostinnejších oblastí Zemi. Leží na mieste, kde sa stretávajú tri tektonické dosky – africká, arabská a somálska, čo spôsobuje neustále rozťahovanie zemskej kôry a vznik nových vulkanických štruktúr. Erta Ale má približne 613 metrov na výšku a jeho kaldera je široká asi 50 km. A aká je jeho história a aktivita? Erta Ale je známy svojimi častými erupciami, napríklad v roku 2005 spôsobila erupcia smrť 250 kusov dobytka a prinútila tisíce ľudí opustiť svoje domovy. V roku 2008 ďalšia erupcia spôsobila evakuáciu a zmiznutie 2 osôb. A také zaujímavosti na záver. Erta Ale je najaktívnejším vulkánom v Etiópii a jedným z mála miest na svete neustálo tekúcou lávou. Jeho jedinečná aktivita a poloha v extrémnej púštnatej oblasti robia z vulkánov fascinujúci prírodný úkaz a lákajú dobrodruhov a vulkanológov z celého sveta. Tak toto bolo v rýchlosti o Erta Ale. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a že ste sa niečo nového naučili a ďakujem vám za pozornosť.